Deti moje zlaté! Boh vám žehnaj, ja som si myslel, že už je vám všetko ukradnuté. Prestaň, však ich zadusíš. A viete, čo urobím prvé? Ja zajdem za otcom Bohušom a takto sa mu vysmejem do ksichtu, že ha! A nielen za ním, ale aj za tým hnusným, nenažraným biskupom. A čo tomu ešte aj pohľadnicu pošlem? Akú pohľadnicu? Áno, takto si dám dole gate, kríša ma otvolí a bude. Prestaň, prosím ťa. Deti, koláče! Aké koláče? No, koláče! Krišu, nechaj, nech ženy riešia koláče a my ideme vybrať pálenku, ktorú budeme koštovať na svadbe. Zlatinko, aké budete mať koláče? Mami, prosím, neriešme koláče, teraz sme vám to oznámili. Je nejaký problém? Prečo by mal byť nejaký problém? No, nemusíš sa vydávať, chceš. Kvôli otcovi. Ale ja sa nevydávam kvôli otcovi, my sa ľúbime. Hej, hej, veď Krišo je super. Ale 10-ročná, tak začneme s tou minuloročnou. Mala vybrať niekoho, za koho sa vydám, tak je to jedine on. Zlato? Mami. Čo povieš? Dobrá, ale ešte musí trošku vyzlieť. Dobre, poďme na tú dvojročnú.